Srdečne vás zdravím. Som veľmi poctený, že tu môžem opäť vstať pred vami. A tak sa teším, že tu je toľko radostných tvári. Radostné srdce. Áno. Vnímam to veľmi. A veľmi úžasné chvály. Veľmi sa teším a radujem sa. A tak som rád, že tu som. Pred rokom, keď som tu bol, tak som tu bol ešte s mojou priateľkou. Tento raz je to už moja manželka. Už 47 dní. Sa tomu veľmi teším, že mi Boh daroval takúto úžasnú ženu. A tak spolu zdolávame ďalšie veci. A tak by som aj nadviazal na moje svedectvo, ktoré som tu vydával, ako som bol oslobodený a uzdravený z tých závislostí a z tých poviazaní. Tak ďalej, čo sa deje so mnou, na to by som nadviazal. A dostal som manželku, ako som spomenul, a dostal som ešte aj novú prácu. Aleluja. Novú prácu, tú moju starú prácu, tu som zanechal. Dostal som aj jedno slovo od Pána a dostal som aj prorocké slovo od jedného Božieho muža. A bolo povedané, že Pán ma povedie do jeho školou, že niečo nové sa začína. A tak som sa dostal do nemocnice ako ošetrovateľ. A tak s takým očakávaním, lebo som sa aj za to modlil a prihováral, sa u Pána, že nech sa deje tá jeho vôľa. A niekedy po škole, keď som skončil gymnázium, tak tiež som robil ošetrovateľa v nemocnici, ale vtedy som ešte bol vo svete a jednoducho mne tam všetko vadilo. Mne vadili tie sestry, ktoré tam boli, mne vadili tí lekári a tak som si povedal, že ja raz si pôjdem študovať na lekársku fakultu a keď vyštudujem, budem lekárom, tak každú sestru vyhodím od ťa. Tak som si to povedal. Na tej lekárskej sa nezadarilo a tak som opäť skončil v tej nemocnici ako ošetrovateľ, ale už s premeneným srdcom. A tak sa tomu veľmi radujem, lebo skúmam, pozorujem, čo sa tam deje, tak dostal som sa aj na operačnú sálu, kde mi dali, že ma zaučajú. A to je niečo úžasné, keď môžem pacientov, čo tam prechádzajú, žehnať v duchu. Môžem sa za nich prihovárať. A takto byť v tom spojení Pánovom. A tak tomu sa tiež veľmi teším, ale zároveň prišli aj také skúšky, ako obstať v tom kolektíve. Lebo tam to až také jednoduché, ako som si predstavoval, vôbec nie je. A zrazu som zistil, že sedím v kruhu posmievačov. A že čo sa to deje? A že Pán, však predtým, keď som bol doma, komórka, super čas s Pánom, potom nejaká bohoslužba a teraz úplne niečo iné. Úplne taká nová éra nastala a veľmi ma Pán vyučuje v tomto. Zistil som, že napríklad, keď som išiel domov a neočistil som sa, neposvetil som sa, tak jednoducho tie veci z práce, tam ten svetský kolektív, to sa začalo prenášať aj do rodiny, doma, do nášho vzťahu. A zistil som, že niečo nie je v poriadku, tak sme to aj s manželkou začali predkladať pred Pána. A ozaj som si všimol, že za každým je dobre očistiť sa. Keď aj ideme z tej roboty, alebo keď sme ozaj dlhší čas v tom svete a v tom inom kolektíve, tak treba sa posvetiť a očistiť sa. A toto sme začali praktikovať a začína to prinášať ovocie do nášho vzťahu. A takto ma Pán vyučuje. A tak by som ešte povedal, čo sa stalo nedávno, po asi 3 týždňoch, keďže teda som tam vyše 2,5 mesiaca, tak po 3 týždňoch volali mi, že RSPčka, rýchla zdravotná pomoc, sanitka, že doniesla jedného pacienta a že treba ísť bežný úkon na vyšetrenia s ním, tak sme tam 7 ošetrovateľia, najmladší ideš. Tak som išiel a bol to človek, ktorý bol ozaj
bezdomovec, bol premoknutý, našli ho niekde v priekope a totálne bol pomočený. Hrozne to smrdelo, jednoducho ozaj sa mi zdvíhal žalúdok a trebalo ísť s ním po vyšetreniach, tak som išiel s ním, ale ako sme boli aj na chodbe, tak každý, ako som ho aj tlačil na vozíku, každý okolo nás dobol, ten odišiel, lebo to sa tam nedalo. Jednoducho, ozaj to bolo nepríjemné. A tak si, tak ja som, že dobre, však niečo vydržím, však som nejaký chlap. Tak som išiel s ním na rentgen, sme ho robili, čo trebalo. A tak som sa pozrel na hodinu a akurát bolo za 10:02. A do druhej hodiny vydávajú obedy. A ja že fúha, že tak teraz asi nestihnem ísť na ten obed. Ale že tak som si povedal, že o Pane, však napadol ma ten vec, že v skrytosti rieši tieto veci, však Otec vidí ma. A ja že Pane, tak dobre, teraz môžem ísť na to, zapnem seba samého, vydržím aj bez toho obedu a môžem sa tu postarať o tohto človeka. Tak sme vyšli z rentgenu a zase som tam videl druhého ošetrovateľa. Bol tam tiež s pacientom. A tak som mu povedal, že vieš čo, že nemohol by si mi prebrať tohto pacienta, že mám ešte 5 minút, by som išiel na obed, skočil a potom si ho vyzdvihnem. No a tento ošetrovateľ mi začal ešte nakladať. Takže no vidíš, Pali, že s takýmito sa tu zaoberáš, ešte ťa to baví, ešte ťa to baví, vieš, akú máš výplatu. Fakt ťa to baví. A už keď som vedel, že mi nakladá, tak vtedy som pozrel na Pána a veľmi som sa zahambil, lebo pred pár minútami som tu sluboval, že o Pane, však Ty ma vidíš a saprem seba samého, aj obed vydržím, ako náhle som uvidel kolegu, tak by som ho chcel odovzdať toho pacienta. A začal som činiť pokánie v srdci. V momente som odprosil Pána, poprosil som ho o milosť, aby ma od tohto očistil, lebo toto nie je jeho zmýšľanie. A začal som sa prihovárať za toho človeka, začal som sa za neho modliť. A Duch Svätý mi začal ukazovať to pozadie toho celého. A tak vtedy mi tak prišlo na um, že ako si Ty vôňou Kristovou. Ako sa na nás pozerá Pán Ježiš, keď robíme takéto veci, ako som aj ja napríklad urobil, ako som ho zaprel v tej danej chvíli. Ako mu my voňame. A vtedy som sa začal zamýšľať, že ozaj, ako mu voňam cez celý týždeň, ako som mu včera voňal, ako sme my vôňou Kristovou. Veľmi som sa zahambil, ale už vtedy som pochopil podstatu toho celého, že ja tam mám úplne iné miesto v tej nemocnici. Som tam na to, aby som ozaj pomáhal tým ľuďom a či voňajú, smrdia, to je jedno. Ja tam dal Boh a túžim konať tú Jeho vôľu. Takže takýmito skúškami prechádzam a o nejaké 2 dni na to, tiež RZPčka, telefón, tak som išiel a prišla jedna babička, ktorá mala takto rozbitú, narazenú, taký typel na hlave. A tak som išiel s ňou na vyšetrenie a bežne sa prihovorám v duchu za týchto ľudí a čakám, či je to pripravené, či je to od Pána, alebo nie. Snažím sa to rozpoznávať. A nejako sme spolu začali komunikovať. A ona, že viete, že ja už mám toľko rokov, že už neviem, čo so mnou bude a ešte sa aj toto a toto. Sa mi stalo, prihodilo a tak som padla na hlavu, vidíte, čo je so mnou. A ja, že babi, a koľko máte rokov? A ona, že 92. Ale veľmi taká čiperná babka to bola. Tak sme išli zase na vyšetrenie, ochotne som jej pomohol, naspäť sme čakali na výsledky. A zase hovorila, že ona nevie, čo bude so mnou. A vtedy jej hovorím, ja, že babi, viete čo, že ja teraz čítam knihu kníh a tam je napísané, že Pán Ježiš čaká na tých svojich a že má veľké veci pripravené. A ona ma tak chytí za ruku a mladý muž, a vy tomu veríte? A ja, že celým srdcom tomu verím. A že tak rozprávajte mi. A tak zrazu som tam začal je rozprávať, moje svedectvo, tak skratke, a jej sa začalo otvárať srdce.
a už aj ona sa k tomu pridala. Potom mi hovorí, že viete, že na to, že mám toľko rokov, ja viem o sebe, aj celý život som bola taká nadmieru inteligentná. A to ma nepustilo k tomuto. A neviem sa oddať tomuto, čo vy prežívate. A ja, že viete čo, ja, že tak to je úžasné, že sme sa stretli a keď tak bude príležitosť, tak sa môžeme spolu aj pomodliť. No, že dobre. Tak som išiel ďalej s ňou na ďalšie vyšetrenie k neurologovi a tam tá pani doktorka hovorí, že zoberte ju do vedľajšej ambulancie, lebo táto pani nemala ju sem ani dovie sanitka. A vtedy my pozrieme na seba s tou babičkou a vtedy nám docvaklo, že ozaj sanitka ju mala zobrať do Šamorína úplne inde, ako do Dunajskej Stredy. A vtedy som zistil, že sa nachádzam v tej Pánovej vôli. Tak teraz som všetkým mojim modlitebníkom písal SMS-ku, že je tu jedno srdce, ktoré ja vnímam, že by aj chcelo túžiť po Pánovi Ježišovi a že aby sa prihovárali, lebo neviem nájsť miesto v nemocnici, kde by som sa s ňou mohol modliť. Tak ako som išiel z toho vyšetrenia s ňou ďalej, tak som jej povedal, že babi, tak sa môžeme pomodliť. Ona, že dobre. Ja zozmýšľam, že kde. Tak som išiel do výťahu a na medzi poschodí som to zastavil. Ale tam sa to moc ozývalo. A že viete čo, ja, že toto není ono. A keď ozaj sme v tej Pánovej vôli, tak ja verím tomu, že nás Pán ochráni. Že nám dá nejaký ochranný štít. A kto tam prejde, tak tam prejde. Ale jednoducho niečo sa udeje. Tak som išiel naspäť hore a ja som s ňou vyšiel aj s tým vozíkom, pozeráme a na tej chodbe nikto nebol. Dobre, tak asi je to pripravená situácia. Tak som sa aj spýtal, že pani Mária, že chceli by ste teraz to, čo som vám tu rozprával, chceli by ste odovzdať svoj život Pánovi Ježišovi a tak oddať sa jemu celým srdcom. A ona, že áno, že ona už že sa teší, že už to môže teraz povedať alebo vykonať, že čo má robiť. A že tak opakujte po mne. Tak som ju viedol k tej modlitbe spásy a oddala to Pánovi Ježišovi. A to bolo niečo úžasné, keď potom ma tak chytila za ruku a povedala, že viete, že ja som zo Starobinca a toľko ľudí potrebuje túto nádej, čo ste mi vy teraz dali. A ja som vám dal len to, čo už pred 2000 rokmi mi Pán Ježiš vložil na srdce. A viete, ona potom začala vyberať peniažky. Ona, že viete čo, mám len 2 eurá. A ja, že čo robíte? A že vy ste taký dobrý. Ja, že pani Mária, ja, že zadarmo som prijal, zadarmo odovzdávam. Toto je Pánové Ježišové dielo. Za toto sa neplatí, to máte zadarmo. A ona tak sa radovala, ďakovala. Potom sme išli sme dole a nakoniec jej nič nebolo. A deň predtým mi donesol jeden kamarát takú Gideonku s veľkými písmenami. A ja, že tak toto je úplne pre ňu. Tak som ju potom donesol, zobrala si ju a pritisla ju k srdcu a povedala, že ona toto bude teraz čítať každý deň. Takže to úžasné, že čo sa deje. To bolo po tých 3 týždňov a asi predstavte, včera tiež RZPčka, rýchla zdravotná pomoc, doniesla babičku a tiež sme išli na rentgen. A pýtam sa ja, že babia, že vy odkiaľ ste, že som Starobinca. A ja už naozaj, ja, že či sa mi to sníva, lebo tá pravdepodobnosť, keď si to matematicky vypočítam, to sa nedá vypočítať. A ja, že áno, ja, že A čo sa vám stalo? Tak hlavu si buchla, ruku si buchla a mala taký monokel, mala, jak keby dostala takú ozaj pravačku od Mike Tysona, takže nič nevidela cez to oko. A tak som na vyšetrenie som išiel a ona, že vy sa toľko o mňa staráte. A ja, že teda som vašim anielom. A ona, že to vážne, doslova. A jak sme išli po ceste, tak zrazu niečo začala o Bohu rozprávať a to sa mnou prišlo. Ja som nič nerobil, ja som sa len pozeral a zrazu som jej vydával svedectvo. Ale teraz som to nevnímal, že by som sa mal nejakú modlitbu spasenia modliť za ňu,
ale prirodzene, prirodzene. Tak sme išli zase na tú neurológiu, potom tam dostala vyšetrenie, na rentgene sa zistilo, že mala ruku zlomenú a ona tak kýve hlavou, že toto nie je možné, že celý život sa ona láme. Že, tak som počul. A stále padá, stále má nejaké modriny, stále nejaké úrazy. A ja som potom začal vnímať to duchovno, čo je za tým. A keď už aj sme jej dali sádru, tak sme pochodili tie vyšetrenia. Išli sme potom čakať na sanitku. A jak som tam s ňou čakal, tak ja že babi, že môžem sa pomodliť za vás. Tak som sa za ňou pomodlil. Nič takého zaujímavého sa nedialo. Ale zrazu som sa opýtal, lebo som sa dozvedel, že je diabetička. Začala byť taká nervózna trošku, taká, že čo sa bude diať, lebo zabudli jej nabaliť lieky. Alebo tie potraviny, čo potrebuje. A ja, že čo môžem pre vás spraviť? Ona, že jeden rohlík, že to jej úplne bude stačiť. Ale že ona nemá peniažky. Ja, že to nechajte, ja, že to vôbec neriešte. Tak som rýchlo odbehol do bufetu, donesol som jej rohlík, tak začala to prežúvať, ja, že tak asi aj vodu vám donesiem. Ona, že tak sa tešila tomu, donesol som jej ten rohlík a ona, že zachránili ste mi život. Že toto má, že pár minút a bola by hypoglykémia, v tom šoku by mohla byť hypoglykemickom. A tak sa začala rozprávať, začalo sa otvárať toto srdiečko. A tak som jej potom povedal, že keď som sa za ňu modlil, tak ja, že viete, Duch Svätý mi ukázal, že ste bola v minulosti veľmi prchká. Mali ste taká výbušná povaha, že táto cukrovka, aj tento koreň toho pôvodu, čo máte, je z tej vašej minulosti. A ona, že to odkiaľ viete, že vidíte, že toto, tu úplne mi Duch Svätý začal ukazovať tie veci, tak som jej to povedal a viedol som ju, aby to vyznala Pánovi Ježišovi, aby to bremeno, ten baťoch, čo nosí už, táto mala 82 rokov, aby to už konečne zložila a odovzdala. A ona tak hovorí, že a na toto som sa ja musela takto dolámať. A ja, že toto je presne to, takto isto to je v tom duchovne, takto vás Pán dopustil, aby ste bola takto dolámaná a teraz prišiel ten čas. A ona, že ona to chce. Tak som sa s ňou modlil. Prosil som Pána, aby jej daroval dar pokáňa, aby mohla z toho úprimne oľutovať tie hriechy. Povolala Pána Ježiša do srdca a ja som sa tomu veľmi tešil. Ale čo bolo na tom zaujímavé, že sanitka ešte nechodila. Lebo raz to je, že sanitka príde za pol hodinu, raz za hodinu, raz za 3 hodiny. To sa nikdy nevie. A vtedy, jak sme tam sedeli, tak som jej svedčil. Ja, že Pani Mária, že pomodlíme sa aj za toto vaše oko, keď ho neviete otvoriť, celé fialové. A ozaj neviem, kde sa vo mne zobrala tá viera. Dal som na jej oko ruku, začal som sa modliť, že Pane Ježišu, tak v Tvojom slove je napísané, že Ty si dal ruku a oko, zrak sa navrátil, oko začalo vidieť a ja, že oslal sa aj tu. A dal som dole tú ruku z jej oka a ona že Vy si nejaký liečiteľ. A ja, že prečo tak hovoríte, že liečiteľ? No, že keď som mal tú ruku na jej hlave, takže že ju to vtedy nebolelo. Ja, že viete, že to bola Pánova Ježišova ruka. A predstavte si, oko sa začalo pred mojimi očami normálne otvárať. Ona, že ona začína vidieť. Fú, ja, že toto už aj na mňa dosť. A ja, že tak ďakujeme Pánovi. Tak sme sa pomodli a poďakovali sme Pánovi. A čo bolo ešte zaujímavé, potom začala byť trošku nervózna kvôli tej sanitke, že neprichádza. A ja, že tak som ju viedol k tomu, že za každú oblasť sa treba modliť, je dobré. A ona, že ona s tým nechce zaťažovať Boha. Tak som sa aj to snažil vysvetliť, ako to Pán vníma. A tak sme sa pomodlili aj za tú sanitku, aby došla. Viete čo? Do 5 minút došla tá sanitka. Do 5 minút a ja som prosil v duchu, aby Pán podržal vieru toho človeka, tej babičky. A ozaj došla tá sanitka. Takže niečo úžasné. Babička v slzách odišla potom a potom zvyšok toho dňa
Ešte trošku som to preťahol, ale ešte v tom myšlienku dopoviem. A potom prišiel ďalšia pacientka, dali ma k ďalšej pacientke, s ktorou som mal ísť na vyšetrenie, veľmi nepríjemné. A táto babička, táto tiež bola 92-ročná, ale už taká, že ona už tak zabúda. Taká, že nevedela, že koľko je hodín, ale vždy som jej pripomenul, aký je deň, aký je čas, a potom bola tak v obraze. A všetky, keď bola s nejakými sestrami, tak bola neposedná, bola taká, že jednoducho nevedeli, čo s ňou robiť. Tak, a keď som tam ja bol, tak bola taká kľudná. Ja som sa s ňou začal rozprávať, ale o úplne bežných veciach. A zrazu začala tak plakať, nariekať, že kedy príde jej syn, čo ona čaká na syna. A vtedy si hovorím, že pani, že čo je toto? Dobre som sa jej bežne venoval aj na tom vyšetrení, obstála, držala sa ma za ruku, ja som ju držal, lekár to nerozumel tomu ani s tou sestrou, že toto není možné pri takom vyšetrení, že tak v kľude, a že vidíte, máme tu najposlušnejšiu babičku. A keď som potom s ňou vyšiel na izbu, tak ukázal mi Duch Svätý, že ju čaká v náruči. A neviem, čo bude, ale ďalej som neriešil nič, tak teda som v očakávaní a v tom prihováraní sa, aby ozaj, ak je to od Pána Ježiša, aby urobil tú situáciu. Aby navodil tú situáciu, lebo tak je napísané, že kto bude aj na tej smrteľnej posteli vzývať meno Pánovo, tak ten bude spasený. A ja verím, a ja som to prežil, že má s ňou Pán zámer, aj s touto babičkou, a že ju ešte udrží nažive, aj keď má veľké problémy. Ešte zatiaľ, kým je môžem zvestovať toho živého Krista. A toto sa stalo teraz v piatok. A čo bolo pre mňa ozaj ako taká bodka po tomto celom dni, keď som išiel z nemocnice, a tak som sa pozrel, koľko mám peňazí, mal som 13 eur. A ja že, no, dneska je Valentín, darček už som mal pripravený, ale ešte k tomu chýbala aj nejaká kytica, nejaké kvietky. A ja že, pane, tak ideme do nákupného slediska. Tak som išiel a vtedy som si spomenul, že fúha, že žiarovku som nevymenil celý týždeň, toto som zabudol to, tak som teraz potreboval kúpiť 3 veci. Tak som kúpil 3 veci. Žiarovku, ovsené vločky a cukor. A jak som to platil pri pokladni, tak z tých 13 eur mi moc nezostalo. Zostalo mi nejakých, neviem koľko, viem, že okolo 5 eur som platil. A teraz som prišiel do toho kvetinového obchodu. A tak pozerám, ja som to celé doplietol, že najprv som mal kvietky kúpiť a potom to ostatné, však to by aj počkalo. A teraz pozerám a ja že mi sa to nepáči ani jeden kvet, ja že tak čo teraz mám Silvinke kúpiť? A všetky, čo aj možno sa mi zapáčili, tak boli nad 10 eur a viacej. A ja že toto nie. A zrazu prišla, pribehla predavačka a dala tam, takto predo mňa dala do váze kvetinu, takú pripravenú tulipány, okrašlenú, a odišla ďalej. Ale to bola taká pekná kytica. A ja si tak hovorím v duchu, ja že však ty vieš, že tú žiarovku, to som mal vymeniť. Tie ovsené vločky, čo som kúpil, to som zjedol bratovi, teraz som ich kúpil. A ten cukor, ten som si ja doprial. A ja že, pane, čo by som dal za to, keby toto bolo v nejakej rozumnej sume. Chytil som tú kvetinu, pozerám, že 7,70. Teraz som pozeral do zadného vačka a ja úplne vážne som tam mal na centy 7,70. To bolo niečo úžasné. Takto sa oslavil Pán. To ja vydávam živé svedectvo, že ozaj my keď konáme tú Jeho vôľu a sme v tej Jeho vôli, tak On nezabudne na nás. On sa nám dá aj takto poznať. A tak sa tomu teším a radujem sa a ďakujem vám aj za to, že som mohol vydať toto svedectvo. Ďakujem.